už oveľa vyššie táto kategória, ako bola K1. Aj K3. Aj K3. A K6 je trošku iný štýl, nie? Ale je to tiež Radí taká, sa že to turistika? tiež do športovej turistiky, ale K6 je určite viac do toho športu. Tým vlastne, že sme tam hovorili, že má to plexisklo, ten priehľad o dosť vyšší a širší. A táto je skôr na tú turistiku. Táto zas má nižší ten priezor, ale zas široký rovnako. Tam je 190 stupňový uhol. OK. Pozrieme všetkých diatria pozitívnych a Motostore pozitívnych pri ďalšom videu, kedy budeme rozbalovať opäť ďalšiu príľbu spoločne so Sofiou. Ahojte. Ktorá vám to obkecá krásne a systematicky a odborne, keďže ona je tu za tú múdru a ja som tu za toho pekného. Keď sa vidím v zrkadle, som so sebou spokojný. Poďme na to. Pripravili sme si dnes pre vás príľbu K7, čo je taká športová turistika. Tak ako v každom jednom videu, rozbalíme si unboxing, obsah balenia. A opäť tu máme Zemetrasenie so silou 4 magnitúda. Otrasy pocítili vo viacerých mestách a obciach. Opäť tu máme pinlock. Dohodli sme sa na začiatku so Sofiou, predtým, než by sme spustili toto natáčanie, že nebudeme opäť vkladať ten pinlock a vysvetľovať, ako... Áno, nechce sa nám. Sofia ani nechce, že by ste tieto videá pozerali, takže snaží sa robiť čo najmenej preto, hej? No jasne, to nie je pravda, klame. Ty prestaň klamať do telky. Určite áno. Pozri si predošlé video, ak si nevidel o turistike. Takisto, ak si nevidel, ako sa dáva dole plexisklo, tak máme to aj pri K1S, aj pri K3 dané. Čiže pri K7 je taký istý systém, môžeš si ísť pozrieť. Tak ako ostatné videá, aj toto video je v zozname videí AGV, takže nájdeš tam aj predošlé príľby, ktoré sme robili, či už integrálne, alebo skútrové. Turistické zatiaľ sme nespravili, ale budeme riešiť aj turistickú príľbu. A rovnako tam nájdeš v tom zozname aj to, ako sa starať o tú príľbu, aby tá životnosť tej príľby bola čo najdlhšia. Voilà, tento. Ale poďme k samotnej tej príľbe. Čiže K7, pinlock, bradový deflektor a Nálepka manuál. A samotná príľba. Bradový deflektor, keby niekto nevie, tak sa dáva pod bradu, aby vám do príľby nefúkalo. Pinlock, klasika, proti zahmlievaniu. Počuj, vyberiem, ukážem. Aj keď sme hovorili, že nebudeme tam vkladať pinlock, ale aby náhodou Režo nepovedal, že... Ideš vyskúšať ty teraz? Neprofesionál. Toto zvládnem. Dobre. Toto zvládnem. Tu sú len 3 takéto cvoky, čiže aj manták jak ja, ale manták nie je v tom slova zmysle, že je národnostná menšina, ale manták ako, že mantavý, jak vidíš teraz tu na videu, že tam majú ich. Zvládne to aj manták. No, ak by si na tom bol rovnako ako ja, dojdi, Sofia ti podá pomocnú ruku. Len pri tomto, hej, zase nie, že si to budeš zle vysvetľovať. Takto. Že zacvakneš všetky 3 tie cvoky, tak, a máš tam, voilà, bradový deflektor, takže ti nebude podfúkovať. Môžeme upozorniť na to, aj keď sme upozorňovali aj v predošlých videách, ale môžeme aj teraz, že tam na tej krabici, ak ju ešte na sekundu vrátiš, lebo si ju odhodila. Potrebuješ vlastne, tuto sa dostaneš cez tento QR kód na tú registráciu a potrebuješ k tomu vlastne bloček a toto číslo. Toto číslo, áno. No, tak výrobné toto číslo v podstate tej príľby. Kvôli tomu, aby si vedel aktivovať na stránke výrobcu predĺženú záruku. Na 5 rokov. Tak, to sme už spomínali v predošlých videách, ale opakovanie matka múdrosti, tak pre istotu, aby si na to myslel, hej? Že AGVčkové príľby majú trošku dlhšiu, elegantne, sú na krabicu, predĺženú záruku.
Materiál príľby je z kompozitného vlákna. Licnice a koruna sú z materiálu Dry Speed, čiže Rýchlo sa to odvádza suší. pot a suší, presne tak. Keď sa ti spotí gebula, Presne tak. tak sa to rýchlejšie vysúši. Práve ma prekvapila jedna vec, keď som tam pozrel, že rovnako ako K6, ani K7 nemá slnečnú slonu. Má. A preto sa oplatí. Môžeme ísť na tú výbavu. Poďme. Takže začneme teda od toho plexiskla. Zámok na plexiskle, čiže bezpečnejší, bezpečnejšie plexisklo, zámok na plexiskle. Môžeme ísť k tomu odvetrávaniu rovno. Na plexiskle si to vieme dať na jeden ťuk, čiže mikrovetranie. Hneď pod tým vlastne sú dva výduchy, takisto vetranie. Hore máme 3, čiže je super odvetraná. A vzadu, takto, vzadu máme iba výduch, s ním sa nedá akože nič robiť, ale odvádza ten vietor preč, alebo to Tu, teplo. keď si to otvoríš, tak to prefúkuje Presne vlastne tak. krížom cez tú prilbu. Hej. Za mňa je super odvetraná. Keď spomíname teda tú slnečnú clonu, Áno. tak slnečná clona sa dáva dole a hore na ľavej strane. Inak, jak dobre to majú vymyslené, lebo moje príľby, ktoré mám, tak majú tu na boku, vieš, takú tú onu. To už prestali vyrábať s novou homologizáciou, s 0,6. To je vlastne aj táto príľba. A už to dali tuto dole, kde je to praktickejšie, lepšie sa s tým manipuluje. Aj to lepšie vyzerá, nešpatíte to tam nič, aerodynamika a tak ďalej. A fakt to máš na ruke. A keď už sme pri tej výbave a pri tej slnečnej clone, akože môžeme pokračovať aj kľudne ďalej, nechcem ťa rozhodiť z konceptu, len tu som si niečo všimol, k tomu sa ešte môžeme dostať. Áno, k tomu sa K dostaneme. tomu sa dostaneme, ale poďme ďalej. Predpokladám, že takisto ako všetky AGVčkové príľby, aj táto príľba má pre... Predprípravu na okuliare? Áno, má. To si spomenul. Má, samozrejme, že má predprípravu na okuliare. Pekne na obidvoch stranách. Nosný deflektor tu je. Mikrometrické zapínanie, čiže klasické. Je to lepšie. Strašne veľa ľudí si to vychvaluje, chcelo to a Je to podobne. áno, je to jednoduchšie ako D-krúžok, aj keď sa vraví, že ten D-krúžok je taký, že najbezpečnejší, preto aj všetky tie rejsové príľby, ktoré sú homologované na okruh, tak sú s tým D-krúžkom. Ale áno, vo všeobecnosti ľudia majú toto radšej, lebo je to jednoduchšie. A rovnako tu máš aj ten emergency. Áno, to je ďalšia vec, ďalšia výhoda príľby Tu sme mali aj pri K6. Áno. Je to ešte taká jedna špeciálna vec, alebo teda výbava tejto príľby, ktorú sme tu ešte nemali v predchádzajúcich príľbách. Je to predpríprava na komunikátor, ale takým štýlom, že sa komunikátor nikde nelepí na príľbu, ale dáva sa miesto tohto čierneho plastu a dozadu ide batérka. Ale to je niečo nové, čo by sme im mohli ukázať, ne? Tu ho máme. Tak v samostatnom videu uvidíš to, ako sa to namontuje. Tentokrát ale ti prezradíme jednu veľmi zaujímavú vec. Že tento komunikátor tu Ježiš, stojí telešoping. 300 eur. Nie. Vyše. Áno. Daj, ja to poviem. Stríž. Moto Store Shopping. Tento komunikátor sa volá Insight a je od spoločnosti Cardo. Je to vyrobené priamo na túto príľbu, na tú K7 a ešte na turmodulár. Ten si ukážeme tiež v inom videu. Komunikátor ako každý iný, ale povedz im tú podstatu. Ak si kúpiš samostatne komunikátor, tak cena komunikátora je 345 eur, ale pokiaľ si kúpiš komunikátor spolu s príľbou, buď s K7, alebo teda s turmodulárom, čo uvidíte v inom videu, tak je cena komunikátora 99 eur. A to sa oplatí. Moto Store Shopping.
Ako ten komunikátor sa namontuje a ako funguje a nejaké jeho parametre, spravím samostatné video. Takto, aby si nezabudol, hej? Váha, ktorú uvádza výrobca, je 1450 gramov pri veľkosti XS. Tuto máme veľkosť L, čiže približne od 30 gramov by tam malo byť viac. Je tam, že 1674. Čo? 1672. Tak to je dobrá blbosť. Daj ju dole. Ešte raz. 1674. Malo by to byť 1480 pri L-ku. A je viac. O 200 gramov. Hold, aj takéto veci sa stávajú a práve preto sa oplatí sledovať tento kanál a dať odber, like, follow, lebo my to odhalíme a vám to povieme. Vžil som sa do toho, čo? Poďme ďalej. Je to Rossiho farba, najdrahšia farba z Radika 7. Dobre to začína. Ale nezabúdaj. 99 €. Najdrahšia farba, cena je 579 € a najlacnejšia farba biela 449 €. Toto bolo na dnes asi všetko. Dúfam, pevne verím, že ten hluk, ktorý tu je okolo, tak ťa nevyrušuje natoľko, že by si nepočul dôležité informácie, ako napríklad akciou, aj spoločne s príľbou a druhá akciou na ošetrenie tej príľby. Vidíme sa v ďalšom videu. Četne na to. Ahojte. Čus. Storečko. Dobrý, aj pomôžem nejako?